Predstavte si, že niekoho milujete. Milujete ho 17 rokov a po týchto rokoch ho zrazu vidíte na videokazete. Toto je Martina a finálový príbeh dnešného večera. Ty, keď si mala 15 rokov, tak si sa veľmi zalúbila do jedného chalana. Áno. A vy ste aj spolu začali chodiť. My sme chodili, asi pol roka alebo viac. Asi 8 mesiacov sme chodili spolu. A čo sa potom stalo? On chcel vážny vzťah a ja ešte som bola také hlúpe dievča, ešte takisto mala som najlepšiu kamošku a tam mi vravela, že netreba ti chlapca, lebo ešte sme chodili vonku spolu. Mal narodeniny, asi na narodeniny som sa s ním rozišla. A potom prešlo dlhých 17 rokov, ty si sa medzi tým aj vydala, aj rozviedla. Potom, keď som videla videokazetu zo 60-ky jeho otca, keď prišli rodičia moji k nám a hovoria, že boli u nich na návšteve po 17 rokoch, mama mi vtedy vravela, že aj on je rozvedený, a že si pýtal číslo na mňa, keď tam boli, len ona mu číslo dať nechcela. Ja som si kazetu zapla, tam som ho zbadala a už to išlo, volala som svojej kamarátke, ktorá ma vtedy od neho dohovorila. Ona prišla, pozerali sme na tú kazetu, on hovorí, že pekný, že taký vyzerá byť zlatý, že dobrý. No a napísala som mu SMS-ku. No a hneď na to mi on volal, že sa chce so mnou stretnúť, že je rád, že som sa ozvala. No večer sme sa stretli, no vtedy sme spolu. A vidíš, takto to malo byť, aby ty si videla videokazetu, aby si mu napísala, aby ste nakoniec aj tak boli spolu. Áno. Keď dvaja ľudia majú byť spolu, tak tá osudová príťažlivosť to nejako zariadi. Držím palce. Krásne. Ahoj. Ďakujem.